Ako som spomínala v minulom poste, že sú S-Maxy obľúbené kvôli svojej priestrannosti vo vnútri, tak sú obľúbené aj kvôli svojej variabilite zadných sedačiek, pretože sú to 3 samostatné sedačky, ktoré majú 3 izofixy, takže pre 3 detské sedačky úplne v pohode. Takisto aj keď si sa sadne dospelý človek, má dosť miesta na nohy, sedačku si viete veľmi pohodlne posúvať dopredu, dozadu, a pokiaľ dávate spať dieťa, máte dlhšiu trasu alebo aj dospelá, ide na dovolenku, tak si vlastne úplne pohodlne sklopí chrbtovú opierku, aby sa lepšie vyspal. A keď pojete s priestorom v kufri a príde vám malý v tomto variante, tak si viete túto sedačku dať úplne dopredu. Stále tam mám dosť miesta na nohy, spredu je veľa miesta na nohy a trošku si môžete zväčšiť batožinový priestor. Aj keď je sedačka úplne vzadu, je to kráľovský priestor pre nohy, takisto veľa miesta nad hlavou, akorát stredová sedačka nemá nastaviteľnú chrbtovú opierku smerom dozadu. Náruky, takisto veľa miesta, v podstate je tu ľahtová opierka ešte aj vzadu, takže aj pre dospelákov, aj pre deti pohodlné.